A keďže máme teraz veľkonočné sviatky, tak sme si pre vás pripravili špeciálnu bonusovku. Do chalúbky prišiel takýto mladý šuhaj. Klop, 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 je niekto doma? Ale áno, je Čiapočka doma? Áno, hneď ju zavolám. Čiapočka, Čiapočka, prídi prosím ťa sem. Prišiel mladý chlapec z dediny, nože ho prídi pohostiť. Už aj ide mamička. Oj, šiby, ryby, mastné ryby, daj koláča od korbáča, ešte jedno vajíčko a už je to všetúčko. A teraz ťa pekne navoňavkujem, aby si ty pekne voňala. Oj, ďakujem. A keďže si mňa tak prišiel pekne vyšibať, pôjdem do komory a hneď ti prinesiem nádherné veľkonočné vajíčko. Čiapočka išla do komory a z komory priniesla takéto vajíčko a dala ho švárnemu mládencovi. Pozri, aké vajíčko som ti dala. Ďakujem ti, Čiapočka. Nuž, ja musím ísť ďalej, pretože aj ďalšie dievky treba vyšibať, povedal chlapec, rozlúčil sa s Čiapočkou a išiel ďalej šibať.